Serus, v ďalšom videu. Takže dneska by bolo ináč nové maximum zase, lebo v piatok to išlo hore. A dneska pokračujeme v raste, len nám trošku euro posilnilo voči doláru, tak nám to vlastne stiahlo. Stiahlo nám trošku portfólio vlastne hodnoty v eurách, ale v dolároch som na novom maxime. Čo sa týka dnešného dňa, tak som veľmi natešený, že sme nakúpili vlastne Alibabu. A vidíš, že všetky tie firmy sú firmy, ktoré neťahajú bežne, teda Oracle áno, ale všetky ostatné sú kvázi nudné firmy, alebo teda hlavné STZ a Walmart. Western Digital ide bomby, ten donedávna trošku aj klesal a teraz zase rastie naspäť. A Alibaba, ktorú sme kúpili tento mesiac, brutálnych 10% dneska hore, k tomu sa za chvíľku dostaneme. PSX išiel dole trošku Harley, Disney, General Mills a Volkswagen. Ale teda sme dnes plus 0,26%. Sa 500 je v pluse len 0,02, Nasdaq 0,08, Dow Jones je dokonca mínuse 0,08, takže dneska sme zase na tom najlepšie, čo ma obrovsky teší. Aj sme prekonávali sa 500 už zase, len je to tam zase pozadu. Jak pozrieš tento týždeň, vidíš, že sme není vlastne v tom pokračovaní, v tom raste, ale zle to ukazuje. Ale už ju prekonávame zase tú sa 500, keď to tam doplní. Ale však to není úplne podstatné. Podstatné je to, že pri riziku 3 dokážeme dávať takýto pekný zisk. Pri veľmi, by som povedal, nízkom riziku dokážeme dávať veľmi príjemný výnos a veľmi dobrý výnos. Poďme na tie akcie teda. Čiže Alibaba, vidíš, sme ho nakúpili túto za tých 300, 5.1. a už je v pluse 7%, nejakých 18,50. Takže vlastne, ak sme to kúpili tu, tak vlastne potom trošku klesla a teraz išla pekne hore. Takže vlastne vidíš to, že sme to vlastne tuto na tomto výklenku kúpili, potom to trošku kleslo a teraz vlastne ideme krásne smerom hore. A vrácame sa vlastne naspäť k tým kvázi maximám. A vidíš, že som kupoval aj tuto vyššie ako bolo. Tuto bolo nižšie, ale vidíš, že vlastne celková pozícia je už v pluse 12%, pretože tým dokupovaním a tým priemerovaním tej ceny sme sa dostali na to, že už tu sme vlastne 12% v pluse. To, že sme kupovali túto na spodku úplne, teraz v poklese takisto, tuto v poklese a vlastne tí tri, ktoré v tom rastúcom trende sme kupovali, potom začali mať problémy, lebo čínsky prezident jedno s druhým, začali tam byť clá a tieto veci, no ale vidíš, že sme sa krásne, sme to vysedeli tuto, vydržali, prikúpili, tuto jeden príkup, druhý príkup a sme celkovo v pluse, takže to ma veľmi teší. Ďalšia vec je Western Digital, ktorý takisto je na novom maxime, ale takisto vidíš, že vyskočil, potom klesol, teraz zase vyskočil, takže sme zase naspäť na $212, čo ma veľmi teší, pretože sa to dostalo vlastne už do top. Vidíš, že už je tu vlastne v topke. Tu som v pluse 913 €, som v pluse 355%. A keď to dáme na percentá, tak už je vlastne štvrtá najlepšia v portfóliu. A dlho to bol prepadák portfólia. Takže ma veľmi teší, že došlo na moju analýzu a došlo na to, čo som ja predpokladal a vystrelil to do nebies a myslím, že aj ďalej pokračovať bude v tomto raste. Walmart takisto na novom maxime, brutálnom, takže vidíš, my sme to nakupovali tu a vidíš, že sme teraz, sme na $118, takže tam je takisto krásny výnos, 169%, to znamená 435 €. Tam musíme prikúpiť potom za 300 ešte pozíciu, musíme počkať na nejaký dip, aby sme to prikúpili. Ale vidíš, tam tí dipy sú moc není, takže to prikúpime aj v nejakom takomto menšom poklese. Takže Alibaba sme si povedali, Western Digital sme si povedali, Walmart, Oracle, ten takisto začína krásne rásť, potom vlastne čo bol veľký rast, pokles, teraz zase pekne rastie smerom hore. Takže, ale to sme tiež veľmi dobre kúpili, vidíš tu, v tom spodku, takže tá pozícia je v peknom pluse a vidíš, že vlastne naspäť sa dostávame do toho trendu, do toho uptrendu. Čo sa týka tej pozície najnovšej, tak už je tam 47% plus, čiže 120 € plus dividendy už nejaké, takže to bol takisto veľmi dobrý nákup. Takisto ako všetky, vlastne čo som hovoril doteraz, aj Western Digital, aj Alibaba, aj Walmart a Vernona teraz vystriedala vlastne STZ, lebo je 2,6. Ale ten takisto je ešte v mínuse, ale takisto začína pekne spamätávať. Tam sme prikupovali, akurát teda ešte to kleslo viacej. Vidíte, ja som to kupoval tu a vlastne ešte to kleslo ďalej a teraz začíname naspäť rásť.
Ono je to aj spôsobené tým, že vlastne aj generácia Z, že vlastne málo pijú a toto vlastne je firma, ktorá vyrába alkohol, ale hovorím, že určite to dobehnú a pôjde to naspäť hore, preto to aj ďalej držím. No a Vernona vlastne takisto ide pekne hore naspäť 2,7%, takže takisto ide do toho uptrendu, takže vypadá to celkom dobre pre americké akcie, ja som veľmi spokojný, teda plus 0,27, takže úplná paráda a som veľmi, veľmi spokojný, čiže portfólio je nejakých 84 400 na eurá a na doláre už sa blížim k 99 000, takže úplne super, za chvíľu dám tú stovku. Čo týka našej skupiny, tak tiež nové maximum 540 ľudí a 3,77 milióna, čo je neskutočné, 3 773 000 a po dneskažku, keď to ostane ten rast, točím to po 10, keď ten rast vydrží, tak to bude brutál. Toto sú, vidíš, tí bonusy, čo mi chodia a zle to počíta, preto mi to vlastne aj skresluje. Vidíš, že keby som dostal 856, pritom som dostal som $500 bonus, to je tých 428 a ono to tam dá aj keby dvakrát, takže to nechápem prečo, ale nevadí, lebo napríklad ti ukážem, to je vlastne baba, čo ma kopíruje. A počkaj, kde sa to robí? Tuto. Nie, neviem, kde sa to robilo. Ale vlastne ona má kvázi väčší výnos ako ja a pritom kopíruje len mňa. 32,5. Dával som to v tom horizonte, kde sa to porovnáva, tuším to len cez mobil ide. A vidíš napríklad, ona jak keby má ročný 19,78 a viac jak ja. A vlastne kopíruje len mňa. Má pekných 22% zarobených. Čiže proste mi to skresluje a som na tom kvázi horšie ako vy, čo kopírujete a nevkladáte. Lebo ona napríklad nevkladá mesačne a má vyšší výnos ako ja, lebo niekedy ona mala 19 niečo v tom ročnom a ja mám 18,72, ona mala 19,8 tiež, jak sa 500. Chápeš? Takže 1% vlastne ja som jak keby horší, ale to je tými vkladmi, lebo ona nerobí nič, len kopíruje mňa a má za rok 19,8 a ja mám 18,7, že 1% napríklad ja strácam. Čiže tá výkonnosť je vyššia ako reálne ukazuje a je to možno práve kvôli tým oným bonusom, čo chodili, alebo teda neviem, pretože ináč si to neviem vysvetliť, proste skresluje to tí vklady, no, takže to som len chcel tým povedať. Takže sme si povedali skupina, nové maximum, portfólio by bolo tiež nové maximum, keby teda nebol ten kurz proti nám dneska, ale krásnych aj tak 84 400. Donedávna som oslavoval, že 79, že toľko ešte nebolo a už je 84. Takže vidíš, že brutálnym tempom ideme hore o 5000 eur vlastne behom pár týždňov, mesiacov. Takže úplná bomba. No a máme aj ešte, aby toho nebolo málo, máme aj zvýšené dividendy. Ešte sa vrátime k tomu Oráklu, ten ohlasoval dividendu 50 centov za kus kvartálne, ročne 0,9%, ex-dividend je 9. január, výplaty 23. január. Graf sme si ukazovali, čiže analytikov tvrdia, že pôjde na $310 o 50% hore. Hedge fondy redukovali o 11,5 milióna podielov, takže obrovský výpredaj tam bol o niekoho. No to sa mi nechce teraz hľadať, dobre. Takže prvý štyria, Ken Fisher prikupoval 1,7% na 2,5 miliardy, Jean-Marie redukoval 20% na 2,4 miliardy, Theofanes redukoval až o 32%, možno na 2 to boli dokopy na 2,1 miliardy a Philip Lafon prikupoval 24% na nejakých 1,3 miliardy, takže toľko vlastne k Oráklu. A Striker nám zvýšil dividendu. O 4,8% na 88 centov z 84 centov. Ročne to znamená 0,99%, dneska možno keď to išlo dole aj 1%. Ex-dividend je 31. december, výplatný je 30. január, čiže na moju 31, už budem mať 31.
Takže na moje národky nám dojde dividenda zo Strikeru zvýšená o 4,8%. Graf, keď pozrieme, tak vidíš, že nám krásne dlhodobo rastie, akorát teraz to kvázi išlo trošku dole. Takže tam by bola aj ideálna príležitosť nakúpiť, pretože tam nemáme tiež tú $300 pozíciu. Čo sa týka analytikov, tak to pôjde hore o 19,6% na $430. Hedge fondy redukovali o 6000 podielov, čo teda neznamená vôbec nič. Ken Fisher redukoval o 4% na 1,2 miliardy, Theophanes prikupoval 0,7 na 188 miliónov, Magnus Billing žiadne zmeny 170 miliónov. Takže čo sa týka hedge fondov, žiadne veľké zmeny, ale je v dobrej cene a pokúkujem po nej na príkup, ale je tam viacero tých firiem, po ktorých pokúkujem, takže ešte uvidíme a budem sa to snažiť takisto vychytať ako pri Alibabe, ako pri Western Digital a ostatných spoločnostiach, ktoré nám krásne vyšli. Ďalšia spoločnosť je Mondelez. A to je vlastne dneska je posledná, tretia, dneska si dáme len 3, aby to nebolo také dlhé. Ohlasoval 50 centov zákus kvartálne, to znamená ročne 3,73%. Ex-dividend day tam bol 31. decembra, výplatný je 14. januára. Ročne teda 3,7% zhruba a tam vidíš, takisto tu sme prikupovali vlastne v poklese, potom to vyrastlo, potom bol ďalší pokles, ale toto je tiež spoločnosť, ktorá sa zaoberá proste vecami, ktoré budeme potrebovať stále, je to vlastne consumer goods, napríklad Milku vlastnia značku a tak ďalej, čiže to je veľmi dobrá spoločnosť, ktorá si myslím, že pôjde veľmi pekne hore do budúcna, ale vidíš, že je tam nejakých 7,5% mínus momentálne. Takže a tu bol vlastne nákup za tých 300, za 100 a predtým boli po 50. Čo sa týka analytikov, tvrdia nám, že pôjde hore až na $70, na 27, o 27% hore. Hedge fondy prikupovali 313 000, sa nečudujem pri tej cene, ale vidíš, že najväčší redukovali. Mario Gabelli redukovalo 3,3% na 30 miliónov. Joel Greenblatt nebolo žiadne zmeny, 25 miliónov. George Davis redukovalo 5% na 17 miliónov. No a tu máme Rockefeller prikupoval 139% na 10,6 milióna, takže ten tam urobil ten veľký nákup. Dobre, takže to je všetko v tomto videu. Takže ten môj výnos, vy budete mať možno ešte väčší ako ja, hovorím, že mňa to skresluje, ak si to videla aj u tej mojej známej, že nie je to úplne presné. Hlavne teda, keď vkladám a ešte plus mi chodili tie bonusy, tých $500, už tam mám tuším len 2 miesta, takže už to chodiť nebude. Ale to len to, ako chcel som to akože zdôrazniť alebo dokázať, že to skresluje, no. Pretože mám o percento vlastne v ročnom mám nižší výnos ako mala ona, takže a to je dosť. A pritom vlastne kopíruje mňa, takže neviem, jak si to vysvetliť ináč, len tým, že tie vklady a tak ďalej, že to skresluje, no, keďže ona nevkladá mesačne. Dobre, takže to je v tomto videu všetko. Nové maximum skupiny, portfólio nám krásne performuje smerom hore, napriek tomu, že sa 500 je kvázi okolo nuly dneska, alebo teda miernom raste, aj Nasdaq, aj Dow Jones, my sme na tom najlepšie, v piatok sme boli tiež na tom najlepšie, takže aj keď sa to prejaví potom v tej štatistike, ale hovorím, že tú štatistiku ja až tak neriešim, pre mňa je dôležité to riziko, aké podstupujem a čo za to dostávam. To je pre mňa dôležité. Dobre, takže to je v tomto videu všetko. Kto ináč pozeráte, tak dneska som aj pekne trafil vlastne tú otočku. Nesol som sa 500, ale čo tam je to podobné. Jaký dáme? Hodinový, no tuto som to vlastne ja kúpil. Na tradingu, čo tradujem z tých stovky a tu som to vlastne kúpil a tu som to predal. Takže ste mohli v príbehu, môžeš si pozrieť príbehy na Instagrame, tam to je vidieť, že čo sa mi podarilo. A to už s týmto ozaj končím, už sa nebudem ďalej chváliť. Takže to je v tomto videu všetko, prajem vám krásny zvyšok večera a počujeme sa v stredu v ďalšom videu, kde si dáme ekonomický kalendár a pozrieme sa, že čo nás čaká. Ďakujem pekne, majte sa, pekný večer.